Ložiská keramických, plastických a žiarúzdorných ílov v Ipeľskej kotline využívali už v stredoveku. Žiarúzdorné stali sa vzácnejšími koncom 19. storočia, keď sa na Slovensku výrazne rozšírilo hutníctvo. V žiaromate pracuje už 5. i 6. generácia šamotárov a úspešne využívajú aj niektoré zariadenia, s ktorými továreň začínala v 19. storočí. Pece stále zaručujú vysokú technickú kvalitu výrobkov. Zmenilo sa len to, že v začiatkoch boli vykurované uhlím z priestoru pod pecou, dnes sú v stropoch inštalované plynové horáky. Dnes je žiaromat najväčším slovenským výrobcom ľahčených šamotových výrobkov, ktoré sú úspešné aj na zahraničných trhoch. Linku pre polosuché spracovanie materiálov s výstupom na modernú vozokomorovú pec pre vypaľovanie do teploty 1520 stupňov Celzia dokončili po roku 1989.